srdečne pozývame. Takže ja odovzdávam slovo, aby som to už nenaťahoval. Ďakujem, že ste prišli a určite vás rád uvidím aj na ostatnom programe Literárneho festivalu. Takže prajem vám príjemný dobrý podvečer. Som veľmi rád, že môžem byť tu dnes večer s vami a ďakujem veľmi pekne organizátorom za pozvanie na tento festival a verím, že strávite pár pekných chvíľ pri čítaní textu Stanislava Rakusa, ktorý sa volá Cintorínska štvrť. Jakub Trinár rád jazdieval na bicykli po Cintorínskej ceste. Tak sa medzi obyvateľmi hovorilo ulici, ktorá smeruje k západnej časti Cintorína. Oficiálne išlo o nížinu, cyklisticky pohodlnú Kuzmeckého ulicu, ležiacu v okrajovej štvrti mesta. Na ľavej strane cesty, za nerozsiahlým trávnatým porastom s kríkmi, smutnými vrbami a protipovodňovým múrikom, pretekala voda. Na pravej strane ulice, takmer na konci dobre udržiavanej asfaltovej cesty, bola zadná cintorínska brána. Nedaleko nej si Trinár pripevňoval o niektorú z tyčí kovového plota zámkom bicykel a po chvíli už prechádzal uličkou popri nepeknej drevenej búde a košoch na odpadky k prvým hrobom. Celá táto cintorínska štvrť, na ktorú ako tak dovidel aj z okna svojej garzónky na 5. poschodí, sa stala častým cieľom jeho jazd na bicykli i prechádzok. Trinár nemal z blízkych na Cintoríne nikoho pochovaného. Do tohto mesta, vzdialeného od jeho rodného kraja stovky kilometrov, sa prvý raz dostal ako vojak základnej prezenčnej služby a po nej sa tu usadil. Kráčajúc medzi hrobmi si predstavoval, ako veselo by bolo na tomto mieste. Keby sa mŕtvi odrazu prebudili a na hodinku dve sa vrátili k najradostnejším chvíľam svojho života. Prešiel pár metrov a znova ho zasiahol intenzívny účinok lahodnej atmosféry, panujúcej v tomto prívetivom, nekonfliktnom prostredí. Cintorín v Trinárovi oživoval vzťah k zašlým časom, k starej histórii mesta s jeho remeselníkmi, úradníkmi, pekármi, hasičmi, podomovými predavačmi, notármi, čašníkmi, hercami, hudobníkmi, lekármi a inými typmi profesí a ľudí. Tých, čo ležia v hroboch, Trinár z vlastnej skúsenosti nepoznal. A tomu dovoľovalo vynechávať vo svojej mysli predstavy o rozmanitých podobách ich previnení, nerestí a zla. Naopak, vďaka pokoju, podnietenému majestátom smrti, sa mohol zapodievať ich priaznivou ľudskosťou, do ktorej sa zmestil i humor a radosť z maličkostí. No nielen k Cintorínu, ale k celej tejto štvrti si Trinár utvoril akýsi zvláštny, silný vzťah. Ťažko by niekto pochopil, že v tichu istého neskorého popoludnia, takmer v šere jesenného sichravého dňa, keď išiel na bicykli k Cintorínu, zažil v tejto štvrti jeden z najpríjemnejších okamihov svojho života. Čosi sa na bicykli pokazilo a jemu sa to podarilo v mrhlení bez problémov opraviť. Obrátil sa a išiel späť. Odvtedy sa mu nezriedka stávalo, že keď sa zahľadel z 5. poschodia svojej garzónky na vzdialené svetlá cintorínskej cesty, pocítil akési radostné dojatie. Keby sa pokúšal tento zážitok, ktorý nemá nejaký zmysel a obsah, niekomu vysvetliť, zrejme by si sám pripadal ako človek postihnutý nastupujúcou duševnou chorobou. Keď Trinárovi oznámili, že pracovníčka, ktorú vo svojom poslednom zamestnaní zastupoval, sa rozhodla vrátiť na svoje miesto rok skôr, než pôvodne plánovala, musel si urýchlene hľadať novú prácu. Ako absolvent všeobecno-vzdelávacej školy nemal nejaký špecializovaný odbor, o ktorý by sa mohol v praxi oprieť a uchádzať.
Chýbalo mu ekonomické vzdelanie, no aj tak sa zdalo, že najľahšie by mohol zvládnuť nejakú úradnícku prácu už i preto, lebo v škole si ako jeden z voliteľných predmetov vybral techniku administratívy. Výhoda bola aj v tom, že úradníckych miest bolo viac ako odborne orientovaných zamestnaní. Preto sa Trinár i napriek dosť naliehavej časovej situácii venoval možnosti získať nové miesto iba pozvolne. Trochu nervozity do jeho života vnieslo však to, že momentálne nebolo nič voľné. A tak sa rozhodol vybrať aj do budovy ležiacej v cintorínskej štvrti. Išlo o budovu vodárni a kanalizácií, ktorá síce patrila do obľúbenej časti mesta, spätej s oddychom, uvoľnením a osviežením, no zároveň, a toho spočiatku odrádzalo, sa vodárne a kanalizácie mali stať pre neho miestom pracovných povinností a záväzkov, teda tým, pred čím do svojej obľúbenej oddychovej štvrti unikal. Zrazu však Trinára pochytila neodolateľná túžba pracovať práve tam, v tej modernej štvorposchodovej budove, dobre zladenej s prírodným mestským prostredím. Tešil sa a uvažoval, v ktorom okne by chcel mať kanceláriu, aký bude odtiaľ výhľad na krajinu a ako sa natrvalo usadí v tomto pokojnom prostredí nervózneho mesta. Bolo to také silné, že sa niekoľko dní ani neodvážil budovu navštíviť, aby jeho záujem o vodárne nezlyhal. Obľúbenú štvrť začal pokladať za miesto, ktoré mu bude pomáhať aj v práci. S čoraz väčšou túžbou pôsobiť v cintorínskej štvrti rástlo aj jeho napätie, či sa vo vodárňach nájde preňho nejaké miesto. Po pár dňoch, keď jeho napätie dospelo k bodu, v ktorom už nevládal naďalej váhať a nič odkladať, prešiel do budovy a v nej sa dostal do styku s akousi moletnou, veľmi príjemnou ženou. Hoci bola oblečená vo vzorkovanom pulóvri a v sukni, pripomínala svojím vzhľadom kuchárky, upratovačky alebo dedinské ženy vo chvíľach, keď sa ich dobrácky výzor a správanie dostáva do súladu s domácou uniformou, pozostávajúcou z teplákov a šatovej zástery. Celým svojím zjavom pôsobila dojmom, akoby Trinára a jemu podobných pokladala za bezradných, nešikovných mladých pánkov, ktorým treba pomôcť alebo v rámci materinského súcitu ich ponúknuť jedlom. Napriek tomu, že vo vodárňach nebolo momentálne voľné nejaké miesto, vyvolávala v Trinárovi pocit, že chce urobiť všetko, čo môže, aby sa v tejto preňho beznádejnej situácii našlo nejaké riešenie. Krútila hlavou, zamýšľala sa, vzdychala a v zápätí zas pod trocha znervozňujúcimi fúzikmi hovorila tak intenzívne a naliehavo, že Trinár sa takmer nedostal k slovu. Napokon si zapísala jeho adresu, aby mu vodárne a kanalizácie mohli dať vedieť, keby sa nejaké voľné miesto predsa len našlo. A zapísala si aj adresu jeho terajšieho pracoviska, lebo tunajšie personálne oddelenie by pri zmene zamestnania potrebovalo mať k dispozícii jeho osobné materiály a pracovný posudok. Trinár odchádzal z budovy bez nádeje na možné zamestnanie, no zároveň s vedomím, že sa stretol s mimoriadne dobrým materinským typom ženy, ktorá celou svojou bytosťou zapadala do cintorínskej štvrte. O to väčšmi sa potešil, keď dostal oznámenie, že môže do vodárni nastúpiť. V miestnosti číslo 247, kam sa mal pri nástupe do zamestnania dostaviť, sa Jakubovi Trinárovi začal venovať asi 50-ročný muž, zrejme vedúci oddelenia, ktorý mu vysvetľoval, čo bude náplňou jeho práce. Robil to rýchlym tempom, predkladal pred neho rozličné papiere a tlačivá. Predvádzal, čo musí s nimi robiť a ako treba na základe podkladov to či ono vyrátať.
Medzitým prichádzali do miestnosti a odchádzali z nej aj iní pracovníci, ktorým 50-tník dával v rýchlosti rozličné pokyny a stroho odpovedal na ich otázky. Potom sa vracal k trinárovi a hovoril o jeho ďalších povinnostiach. Keď spomenul vypúšťanie odpadových vôd s koeficientom dennej nerovnomernosti väčším ako 3, vošla do miestnosti bledá, nevýrazná žena s akýmsi problémom, na ktorý 50-tník zareagoval zlostne, priam krikom, že tým sa on teraz nebude zaoberať. Nech príde za ním zajtra a poriadne sa nad sebou zamyslí. Špina jedna, povedal, len čo zatvorila dvere. Krava. Trinár, ktorý už od začiatku autoritatívneho, strohého výkladu úplne neznámeho materiálu málo čomu rozumel a len postupne sa chystal spýtať na nejaké veci, po tomto arogantnom výstupe svojho vedúceho sa už na nič neodhodlal. Prikyvoval a predstieral, že sústredene počúva. Sem tam zachytával nezrozumiteľné útržky jeho rozprávania i to, ako vedúci, po celý čas rýchly, neprívetivý a mrzutý, znova hovorí o koeficiente, tentoraz o koeficiente maximálnej hodinovej nerovnomernosti väčšom ako 5. Trinár naďalej prikyvoval, no v mysli sa vracal k tomu, ako bezohľadne s nezvyčajnou hrubosťou zhadzuje pred ním cudzým človekom svoju podriadenú. Pomyslel si, že aj on, podobne ako znevážená úradníčka, pôsobí nevýrazne, zle a navyše je primladý, nevýznamný, taký, ku ktorému si bude môcť tento vulgárny človek hoci čo dovoliť. V jednej chvíli, akoby v samom strede toho, o čom hovoril, skončil svoje vysvetľovanie, dal trinárovi pokyn, aby si vzal so sebou všetky materiály a vybral sa do miestnosti 215, kde bude pracovať. Jeho spoločníkom v tejto kancelárii sa stal muž stredného veku so strhanou, nervózne pôsobiacou tvárou, na ktorej však trinár periférnym zrakom vybadal akýsi ironický posmešok i to, ako ho muž pozoruje a pritom si udržiava od neho odstup. Trinár sa tváril, že hľadí zainteresovane do svojich papierov, no v nepríjemnom, trápnom tichu uvažoval, ako by sa svojmu kolegovi prihovoril. Akými nenásilnými, aspoň trocha prirodzenými slovami by s ním nadviazal kontakt a počase sa ho spýtal na nejasné problémy, ktoré súviseli s jeho prácou. Keď mlčanlivé napätie vyvrcholilo, začal, možno nie najšťastnejšie, čo si hovoriť. Ale muž mu skočil do reči. Čit, zdvihol ruku. Treba robiť. Opäť zavládlo ticho, ktoré po chvíli tento trinárov o 20, možno aj o viac rokov starší kolega prerušil. Toho, co šedzel na vaši mesce, už net. Umar. Už leží v trune hentam na cintiru. Len co prišiel ráno do roboty, išiel na budar a celý deň sral. Do totej kancelárni muša dávať skúmne len v samých kripľoch. Treba robiť, povedal ešte a stíchol. Počase prišiel k oknu a opäť začal rozprávať. Zosmiešňoval ľudí, ktorých videl na chodníku, no vracal sa aj do minulosti. Nedávno tam boli dvojo a mysleli sebe, že ich nikto nevidí. Glúptáci. Oni neznajú, že z každého oblaku vodárni ich troška patrí na ulicu a vidí ich oblapiače a pritulovať s piskami. Trinár sa nenaučil hovoriť nárečím, ktoré sa používa v tomto meste a ktorým sa v kratších a dlhších intervaloch obracal na neho nepriamo kolega z kancelárie. No tomu, čo rozprával, porozumel dobre. Zachytil, že slovo kripel ako urážlivé označenie mrzáctva a chorobnosti
patrilo nielen jeho mŕtvemu predchodcovi v kancelárii, ale i jemu. Trinára mimoriadne zasiahla aj reč o tom, že z každého okna kto si pozoruje Kuzmeckého ulicu, jej chodníky i cintorínsku cestu, ktorá mu pri jazde na bicykli prinášala ešte v minulých dňoch toľko osvieženia a radosti. Už v prvých hodinách svojho pôsobenia vo vodárňach zažil tak Trinár úplne nečakané, drsné a znepokojujúce veci. Sedí za stolom a pred svojim kolegom sa kryje tým, že hľadí sústredene na to, čo má pred sebou a čo mu vôbec nerozumie. Z bočného vrecka si vyberie aj pero a malý príručný zošit. Píše si doň pre formu, aké si čísla. Znova a znova hľadí na nezrozumiteľné vodárenské materiály. Prehrňa sa v nich a len keď jeho kolega začne hovoriť nárečím svoje poznámky, odvráti zrak od stola, aby mu dal najavo, že ho počúva. Poznámky Trinára ubíjajú, nie je v nich ani trocha ľudskosti. Má pocit, ako by sa zrazu zrútil celý jeho slobodný, voľný svet. Keď jazdieval na bicykli alebo chodil pešo po Kuzmeckého ulici, ani na úmu nezišlo, že by ho mohol niekto pozorovať. Práve naopak, táto štvrť sa mu zdala ako pokojný, tichý, nikým nerušený, obrodzujúci priestor. Ešte ráno, keď sa tešil na svoj prvý deň vo vodárňach, chvíľu uvažoval, či nechodiť do práce vrátane dnešného dňa na bicykli. Teraz ho utešuje len to, že sa tak nestalo. Cintorínska cesta sa z tejto jeho novej skúsenosti stala niečím úplne iným než predtým. Vžíva sa do pozície pozorovateľov, ktorí, podobní jeho kolegovi, hľadia z okien a zamýšľajú sa, kam to asi tak pravidelne na bicykli smeruje. Ak za touto budovou nie je nejakého živého obytného priestoru. Je to len stará, rozpadávajúca sa továreň, do ktorej Trinár nikdy nikoho nevidel vchádzať ani z nej vychádzať. No práve v takýchto, už nefunkčných stavbách mal pre ich minulosť opustenosť a akousi tajomnosť záľubu. Podnecoval jeho predstavivosť a vzťah k starým nepoznaným časom. Asi 300 metrov od továrne je cintorín a za ním ešte prašná cesta, či skôr široký chodník, ktorý sa v daždi premienal na nepríjemnú, blatistú, mazľavú hmotu. Preto tam Trinár chodil iba v peknom počasí, aj to veľmi zriedkavo, lebo svoj bicykel chcel chrániť i pred silnými nánosmi prachu. Na konci chodníka stál vysoký murovaný plot a na ňom, teraz si to jasne pripomína, kovové hroty. Aj táto časť cintorínskej štvrte, ohradená múrmi, pôsobila na ňo príjemne ako kúsok zabudnutého sveta, vydávajúceho archaickú vôňu a prinášajúceho potešenie. Potom už nebolo nič. Múrmi sa končila celá Kuzmeckého ulica, lebo tesne popri nich pretekala z jednej strany rieka a z druhej strany boli kríky, bodľačie a divoký, neupravený, nepriechodný terén. O týchto veciach rozmýšľa Trinár, keď sedí za stolom a hľadí strnulo do svojich nezrozumiteľných vodárenských papierov. Zdá sa mu, že z pozície pozorovateľov musí byť vyradená továreň, cintorín i tajomné múry s kovovými hrotmi niečím, čo vyvoláva otázku, či ten, kto ustavične jazdí na bicykli k tejto čudnej časti mesta, netrpí nejakým duševným neduhom. Je koniec cintorínskej štvrte, myslí si Trinár. Budova vodárni a kanalizácií ju zlikvidovala. Stala sa od dneška posledným bodom jeho pohybu. Je koniec samému cintorínu. Koniec i napriek tomu, že sa dá naň dostať aj z druhej strany. Tam, na opačnej východnej strane cintorína,
V jeho vstupnej časti nebol kovový, ale murovaný plot, masívna hlavná brána, za ňou betónový chodník smerujúci ku kancelárii, vývesnej tabuli na úmrtné oznámenia, k obradnej sieni, vrátnici a toaletám. Za obradnou sieňou bola neveľká miestnosť s katafalkom. Naň vystavovali otvorenú rakvu s telom mŕtvého, aby ho mohli pozostali i známi vidieť a rozlúčiť sa s ním ešte predtým, ako rakvu zatvoria a prevezú do obradnej siene. Trinár bol v tých smutných, smútočných priestoroch prvý raz krátko po skončení vojenčiny a nástupe do zamestnania. Pochovávali jeho kolegu. Ako so živým sa s ním nikdy nestretol, lebo zomrel v nemocnici. Takže ho mal možnosť vidieť až v posmrtnom, trocha ľakajúcom stave. Mŕtvy patril do oddelenia jeho najbližších spolupracovníkov, ktorí dostali v čase pohrebu voľno. A preto zúčastniť sa na smútočnom obrade patrilo k trinárovým povinnostiam. Smrť v tejto aktuálnej, viditeľnej, mŕtvolnej podobe v ňom zanechala pochmúrny dojem. A spolu s ňou aj celá táto predná vstupná časť cintorína v susedstve s nevľúdnym priemyselným prostredím, frekventovanými dopravou preťaženými cestami, hlukom, trúbením, dymom z kamiónov, nákladných i osobných aut. Vtedy ešte nemal bicykel, ale keď si ho kúpil, objavil upokojujúcu Kuzmeckého ulicu a západnú časť cintorína. Vybral sa na ňom aj na opačnú, hlavnú stranu a cestou k nej musel v zlom prostredí, striedajúc jazdu s chôdzou, prekonávať rozličné prekážky. Potom už k tejto časti cintorína nikdy nešiel. Jediné, čo na ňo vtedy v tom pošmúrnom cintorínskom prostredí akosi zvláštne, no priaznivo zapôsobilo, bolo, že za otvorenými dverami vrátnice zbadal akosi bezstarostne a veselo pôsobiaci muž s klaunovským výzorom odkrajuje slaninu, odlamuje kúsky chleba a spolu s očistenou, narezanou cibuľou si všetko vkladá šikovne do úst a s chuťou to je. Táto vstupná časť patrila k tomu, čo trinára od cintorínov odrádzalo a vyvolávalo v ňom svojou aktuálnou mŕtvolnosťou úzkosť, ktorá u ňoho, tak ako u mnohých iných, vzniká zrejme zo spätosti cintorína s ešte nepochovanými mŕtvými, ale aj s nocou. V západnej časti, vzťahujúcej sa v jeho vnímaní k svetlu, dňu, alebo aspoň k šeru, čo si také nepociťoval? Trinárov vzťah k tejto časti cintorína i k celej Kuzmeckého štvrti sa stával čoraz intenzívnejší. To, že mu situácia v budove vodárni a kanalizácii cintorínskú štvrť náhle likviduje, ho núti uvažovať, ako sa z toho, čo sa mu prihodilo, vyslobodiť. Východisko však nenachádza. Má strach, že rýchly, okamžitý odchod z vodární by natrvalo ohrozil jeho existenciu. Veď každé pracovisko dáva o zamestnancovi posudok, dôležitý pre jeho budúcnosť. Aký posudok by mohol očakávať od tých, s ktorými sa stretol? Aké stanovisko by zaujali k tomu, že hneď na začiatku práce vo vodárniach a kanalizáciách požiada o výpoveď? Nepochybne by to pokladali za čosi bezočivé a urážlivé. Trinár nemá nejaké pevné materiálne zázemie. Garzónku si prenajal aj so zariadením a vo svojich doterajších, nekvalifikovaných a začiatočníckych zamestnaniach sa nedopracoval k nejakým úsporám. S domom a rodinou už takmer stratil kontakt. O matku prišiel ešte v detstve. Na strednej škole býval v internáte a potom odišiel sem, do tohto stovky kilometrov vzdialeného mesta na vojenčinu. Späť sa už nevrátil. Nemá skoro nič. Vlastní iba bicykel. A najnevyhnutnejšie veci.
Cíti, že odchod z vodárni po niekoľkých dňoch ako extrémne riešenie neznesiteľnej situácie by mu znemožnil získať v budúcnosti akékoľvek priateľné zamestnanie. Je v pasci. Keď sa zrazu bez zaklopania a pozdravu zjaví v kancelárii vedúci, Trinár sa preľakne. V pude sebazáchovy sa ešte väčšmi nachýli nad svoje vodárenské materiály. Vloží si nebadane do bočného vrecka príručný zošit, do ktorého si zapísal nezmyselné čísla, aby maskoval svoju nečinnosť, a usiluje sa pôsobiť tak, že všetku svoju pozornosť venuje tomu, čo má pred sebou. S veľkou obavou očakáva, kedy sa ho vedúci spýta, ako sa zmocnil svojich dnešných úloh. Vedúci však neprišiel za ním, ale za jeho kolegom. Fingované sústredenie na prácu Trinárovi nezabránilo sledovať periférnym videním, ako kolega úctivo vstal, zhrbil sa a celý premenený prijímal od svojho nadriadeného príkazy. Ukláňal sa, pritakával a akýmsi umelým, neprirodzeným výrazom v tvári, z ktorej zmizol aj najmenší náznak irónie, dával vedúcemu najavo, že súhlasí so všetkým, čo od neho žiada. Hovoril spisovne. Áno, samozrejme. Iste, že môžete sa spoľahnúť, súdru vedúci. To boli jeho najčastejšie reakcie. Trinára v tejto situácii trocha potešilo aspoň to, že jemu vedúci nevenoval nejakú pozornosť. Keď odchádzal, kolega ho vyprevadil až k dverám. Rozrušený, nesústredený sa vrátil k svojmu stolu. Dlho tam sedel bez slova a len čo sa spametal, zahľadil sa na Trinára a začal pohoršene pokyvovať hlavou. Napokon povedal. Šef tu a von šedzi jak spuchnutá cverna. Haňba. Po týchto slovách sa na ňo už obracal iba v tretej osobe. Tak, ako by tu nebol. Trinár sa dostával do psychickej krízy, ktorá sa začala premietať aj do jeho fyzických problémov. Pri jednej z ďalších poznámok svojho kolegu pocítil zvierajúcu bolesť brucha, spätú s búšením srdca. Prišlo mu zle, ale vydržal v kancelárii až do konca pracovného času. Doma jeho ťažkosti pokračovali. Časť noci prebdel na WC v žalúdočnej nevoľnosti a krčoch. Pokúšal sa zaspať, no nešlo to. Podarilo sa mu zdriemnuť, ba v jednom okamihu aj uniknúť do uľavujúceho, bezbolestného spánku, ktorý však nemal dlhé trvanie. Opäť ho zachvátili krče, opäť musel ísť na vece. Osprchoval sa, ale ani to nepomohlo. Ležal a v polospánku na hranici sna a skutočnosti sa v akejsi hmle i ostrom videní zjavovali pred ním v neusporiadanom slede rozličné udalosti z jeho života. Z nenazdania bol v minulosti pri pohrebe matky, z ktorého si ako 3,5-ročný zapamätal iba svoj plač nad tým, že mu do hrobu spadla hračka, maľovaná pokladnička, a už v ňom navždy zostala. V zápätí sa zas pred ním vynárajú temné epizódy z jeho prvého pracovného dňa vo vodárniach a hneď na to sa znova ocitá v detstve. Je v nemocnici. Má otravu krvi, lebo jeho 7-ročný spolužiak namočil pero do atramentu v kalamári a pichol ho do lítka. Keď Trinár opäť na chvíľku zaspí a prebudí sa, je zrazu mysľou v západnej časti cintorína. Pri malom hrobe, ktorý ho ohromil. Z dobre čitateľných písmen na náhrobnom kameni sa dozvedá, že tam leží dieťa, čo žilo iba 21 mesiacov. No od jeho smrti uplynulo vyše 40 rokov. Mimoriadne udržiavaný a upravený hrob bol pre Trinára svedectvom o živom človeku. Tým človekom, pomyslel si vtedy, môže byť len matka, ktorá nepoznala na tomto svete nič väčšie a
ako dávno ukončený, krátky, no stále prítomný život svojho dieťaťa. Nad ránom trinár zaspí, opäť sa oslobodí od svojich problémov, no keď sa prebudí znova, s ešte väčšou naliehavosťou si uvedomí, čo ho zrazu postihlo. Ako mu zo dňa na deň zmizol celý jeho nebohatý, obyčajný, ale pokojný svet. A v ňom aj príjemná, moletná pracovníčka, ktorá sa mu v labyrinte miestnosti a čísel stratila a ktorú by, ako tú, čo sa pričinila o prijatie neschopného človeka, opúšťajúceho už krátko po nástupe zamestnanie, vystavil v drsných pomeroch vodární a kanalizácií svojim predčasným odchodom kritike a poníženiu. Do práce prišiel zoslabnutý, vyčerpaný včerajším dňom i dnešnou nocou. Keď vojde do kancelárie a sadne si k svojim vodárenským materiálom, znova ho zachvátia krče. Pocíti, že musí ísť urgentne na toaletu. Vynaloží všetko úsilie, aby nedal ničím najavo svoje zdravotné problémy a odchádzal z kancelárie dôstojne, čo najpomalšie a najnenápadnejšie. Keď otvorí dvere a pomyslí si, že sa mu to podarilo, začuje za sebou hlas. No, Lemco prišiel do roboty, tá už leci na budar. Tak ďakujem pekne, pekný podvečer a pekné chvíle v Artfore. Ďakujeme krásne, bolo to úžasné, ešte jeden potlesk pre pána Čižmára, fakt skvelé. Myslím si, že sa máme na čo tešiť. Stanislav Rakús, braček, pán profesor, úplne v najlepšej forme. Nesmierne sa teším na túto knihu. Festival Like teda pokračuje, ako som už spomínal. Presúvame sa v tomto momente do kultúrneho centra Tabačka, kde pokračujeme tak poetickejšie. Zúčastní sa ho miestna poetka, spisovateľka Jana Bodnárová, ktorá bude čítať z knihy Terče, Eva Luka a takisto Luboš Benzák. Takže ste srdečne vítaní. Ešte sa mi teda žiada povedať, že to je vlastne podujatie k druhému ročníku ceny poetickej Zlatá vlna, ktorej bude vyhlásený, myslím, budúci týždeň, teda tieto ceny. Takže ďakujem pekne za túto krásnu účasť a snáď sa tu uvidíme aj pri ďalších podujatiach. Dovidenia.